Toto video rozhodne nepozeraj, ak máš rád čisté a naleštené autá. Pretože ťa vítame na festivale špiny, blata a vody. No a Ford Bronco je tu hlavná hviezda, trošku zablatená. Ale ešte predtým pozvánka na inú skvelú akciu. Pozri si legendárne autá naživo, vypočuj si exkluzívnych hostí a odnes si skvelý automobilový zážitok. To všetko zažiješ už 16.3. na show Volant TV na cestách. Link na vstupenky nájdeš pod videom alebo na volant.tv/na cestách. Teším sa na vás. Peťo, videl som tvoje video so starým Bronkom a hovoril si, že sa veľmi tešíš na to nové. No a tu ho máme. Tak ako? Máme ho tu. 6. generácia Ford Bronco a mňa najviac teší to, že vôbec niekto konečne v tej centrále Fordu povedal a buchol po stole, že viete čo, to Bronco by sme fakt mohli aj do Európy začať voziť. No a tak stalo sa neuveriteľné. Máme ho aj tu na Slovensku. No a všetkých tých 5 generácií predtým je zaujímavé, že sa vyrábalo na rovnakom mieste, ako sa vyrába táto 6. generácia. Takže sa k nám vozí až cez veľkú mláku. Na jednej strane, akože OK, rozmýšľam, že či to stojí za to, a na druhej strane to má také typické made in USA riešenia, ktoré tých offroadistov naozaj že potešia. Sú také praktické. Mne sa Ford všeobecne páči, že oni sú v tom búchaní do stola veľmi dobrí, lebo rovnako Mustang sa k nám dováža, čo sme spomínali tiež v predchádzajúcom videu, že je to vlastne jedna z dvoch posledných atmosférických V8-čiek. A ešte s manuálom. A ešte dokonca s manuálom, o to viac. No a teraz donesli toto. A je to presne tá reinkarnácia tej ikony. Ja si musím priznať, že ja som si to Bronco musel trošku googliť, lebo ja nie som až taký pamätník ako ty. No, neviem, ako to myslel. Ale pointa je, že strašne sa mi páči, že na tomto sa dizajneri naozaj vybláznili. A kým napríklad Angličania s tým novým Defenderom, on je tiež veľmi sexy, ale je taký vážny, že použili tam tie dizajnové črty, áno, ale je to také seriózne vážne, tak toto je čisté jíha! Áno, áno, aj presne aj ten koník, a to je ďalšia zaujímavá vec, že to jíha koník, ty ho máš vlastne miesto loga Fordu po celom aute, odstránili áno, úplne ten modrý ovál, takže ten, kto nevie, tak sa na to pozerá, že čo to je vlastne za auto. Áno, to je pravda, ale je to, opäť použijem to klišé, že je to ako keby to ušlo z autosalónu, vyzerá to ako koncept, má to veľmi veľa funky všelijakých dizajnových prvkov a zároveň je to autentické, je to pekné, je to proporčne super spravené a naozaj človek sa na to auto môže pozerať veľmi dlho a vždy tam objaví nejakú novú drobnosť, ktorá ho poteší. Hej. Ono to tak je v takej novej tej retro-modernej vlne, čiže vlastne ono to odkazuje späť do tej minulosti, pretože Bronco sa vyrába od roku 66 do roku 96, potom bol že 25-ročný hiatus, no a máme tu 6. generáciu. A fakt, akože Fordu tlieskam za toto, pretože doniesol do Európy aj napríklad Explorer, ktorý tu doteraz bol akože zakázané ovocie, no ale máme ho tu. No ja budem fakt držať palce Fordu, aby predal čo najviac týchto aut. No a my v súčasnosti vlastne v Európe, alebo teda aspoň minimálne na Slovensku, máme len jednu jedinú motorizáciu, to je to, čo máme tu, a to je? To je 2,7 benzínová, prosím pekne, biturbo, má to 353 koní. 563 Nm, zapamätal som si to napriek tomu, že sú to škaredé čísla. A no, je to proste poriadny benzínový motor. Tak, a v ponuke nie je diesel? Nie. V ponuke nie je zatiaľ ani hybrid. Dúfam, že teda do budúcna zachová Ford Bronco ďalej v ponuke, pretože to je naozaj auto, ktoré mám rád. I keď na jednej strane historicky bolo postavené vždy na tých F-150-kách, veľkých Fordoch, v tých pick-upoch, v zásade po prvé dvere bolo to identické auto. No ale toto už stojí samozrejme na inej plošine, na inej technológii, ale k tomu sa dostaneme, pretože je tu jedno veľmi, veľmi milé prekvapenie, ktoré by som od takéhoto čistokrvného offroadu vôbec nečakal. A ja ti nepoviem, aké to je, a vám tiež nie, pretože ideme teraz na palubu a my si o tom povieme. Kedy mi to nikdy nepovieš? Nie. Tak čau. No. No je toto možné? Ďalší? To by sa mne stalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. No ale než začneme jazdiť, tak ukážem vám ešte tie najväčšie vychytávky na Forde Bronco. Tak začneme svetlou výškou, tam až 261 mm, z toho zdvih tlmičov je až 259 mm, čo je masaker. Napríklad tieto bočné blatníky, ktoré sú presne v tejto verzii Badlands kontrastné, normálne sú lakované, sú robené tak, že keď ich náhodou aj odrazíte na nejakej skale, tak to nepoškodí zvyšok karosérie a jednoducho ich vymeníte. Tieto
tvrdé nárazníky, to už sme s Peťom spomínali. Máme tu ťažné oka, rovno dve, pretože jedno možno nestačí. A ináč musím povedať, že aj to niečo váži. Nie je to rozhodne žiadne tintitko. Potom tu máme takéto upevňovacie oka, ktoré majú dve funkcie. Jedna je, že vďaka ním vidíte hranice karosérie, keď sedíte za volantom. A druhá je, že keď náhodou v rámci terénnych výletov sejmete semafor, tak si ho môžete zobrať so sebou a prichytiť ho takto na kapotu. Majú totiž to každé nosnosť až 68 kg. Poďme sem ďalej. Tuto v týchto obrovských, za týmito obrovskými kolesami, ktoré majú 33 palcov, celkový priemer. Disky sú tu ináč iba 17, ale to je práve preto, aby sme tu mohli mať poriadny balón, čo sa zíde v teréne. Tak za týmto všetkým sa skrývajú tie tlmiče Bilstein, ktoré majú premenlivý tlmiaci účinok v závislosti od polohy. To je celkom sofistikovaná technológia. A majú aj externé nádobky, čo je dobré na to, že vlastne je tam viac materiálu a tým pádom je tam viac priestoru na chladenie, keď naozaj im dávate zabrať. Potom opäť tá civilnejšia verzia tu má nášlapné prahy, ktoré ale znižujú schopnosti auta v teréne. Tuto máme len takúto lyžinu, ktorá ale v skutočnosti slúži na to, že auto sa po nej môže bezpečne sklznúť po skalách. Je to teda štrukturálny prvok, ktorý chráni karosériu a je robený na to, aby uniesol celú hmotnosť auta. Máme tu teda spomínané bezrámové dvere. A nie je to iba imidžová záležitosť, má to aj svoj význam, lebo tie dvere sa dajú dať dole a keď ich dáte dole a mali by ste tu rám, tak ich nikam nedáte. Takto ich viete zmestiť do kufra, predné aj zadné. No a dostávame sa k batožinovému priestoru. Opäť to je niečo, čo vo volante neradi riešime, ale tuto musíme, pretože je tu taká zaujímavosť, že otvára sa takýmto spôsobom z boku. A čo je nevyhnutné, keďže tu máme plnohodnotnú veľkú rezervu, ale je to zároveň aj celkom nepraktické, lebo keď parkujete pri stene, tak sa do toho batožinového priestoru nedostanete. Je tu takáto celkom príjemná vychytávka, že sa dá otvoriť aj horné okno, avšak je to spravené tak, že ono sa dá otvoriť len, keď je toto hlavné veko úplne vychýlené, lebo inak sa tu zašprajcuje a tým pádom je to fajn, ale nie je to niečo, čo by vám uľahčilo život s autom. Vidíte, keď chcem napríklad už v tomto momente, už to nedokážem zatvoriť. Takže musím mať plne otvorené, zatvoriť toto a poriadne zatvoriť aj hlavné veko kufra. Čo sa týka koncepcie, tak auto je postavené na rebrinovom ráve so 7 vlastne priečkami, to znamená, že je extrémne tuhý. Vzadu je klasická tuhá náprava, lebo to je na offroad najlepšie, je tam aj uzavierka diferenciálu. No a keď sa dostaneme dopredu, tak tam sú dvojité lichobežníky s veľmi dlhými ramenami pre veľkú artikuláciu skutočne. Takže toto auto je naozaj pripravené do ťažkého terénu. Ako som spomínal, máme tu zadnú uzavierku diferenciálu, prednú uzavierku diferenciálu, inteligentný medzináprovový diferenciál, máme tu redukciu, máme tu odpojiteľné stabilizátory. To znamená, že toto auto by malo byť v teréne riadne schopné a my by sme si to mohli teraz ísť preveriť. No a keďže nás toto auto veľmi zaujíma, chceli sme si ho pozrieť aj zo spodu. A preto sme zavítali do dielne môjho kamaráta Lukáša Sauberera. Tak začneme teda od tej prednej nápravy. Čo si myslíš o tých predných ramenách? Ford sa chváli, že sú relatívne dlhé. Ako áno, na prvý pohľad vidíme, že tá dĺžka tam určite je. Je to veľmi pekný hliníkový odliatok, takže šetrilo sa aj na váhe na odpružené hmotnosti. Taktiež aj tehlica, vidíme, že vlastne je to dutý odletok, čo je technologicky celkom náročná záležitosť. Takže áno, spracované to je pekne. Tlmiče si ocenil s externými nádobkami? Áno, áno, tlmiče sa mi páčia. Je to práve podľa môjho gusta, lebo ja nie som úplne plnokrvný offroadiak, ja som skôr na také rýchlejšie šotoliny a to sa zdá, že to auto je ladené práve na takúto disciplínu. To znamená, nie plázenie sa po skalách, ale rýchla jazda tak, po tak, teréne. To bude rýchlejšia šotolinka, nejaké skoky možno, preto vidíme aj tie tlmiče, aj ten chod toho kolesa tomu napovedá. Ja som za. Čo sa týka krycích plechov, dostatočné? Áno, vidíme, že plechy tu sú, akože predný je majestátny dosť. Vidíme, že to auto sa potom šuchnúť vie a že aj niečo vydržia. Takže áno, sú funkčné. Tuto vidíme pod prevodovkou, že by sa možno ešte nejaký hodil navyše. Že tuto máme vlastne prázdny tak, priestor. Tak. A táto vaňa si hovoril, že je plastová. Tak vaňa prevodovky je plastová, je odkrytá. Takže ono vie to, môže to byť problém v teréne samozrejme. Ako áno, je nad úrovňou tých plechov a povedzme nejakých 15 cm, ale stále sa tam vie proste stať v teréne, že nejaký konár sa ti spriečí za predným kolesom a je to naozaj kritické miesto. Uh-huh. Takže ako hodil by sa tam určite nejaký plech. Tu vidíme, že sa to auto vie šuchnúť. Tieto hrany už sú ako opracované. Máme tu kardán. Tu ma zaujalo, že on je na vstupe a výstupe veľmi úzky a tuto je široký. To je na niečo dobré? Áno, vyzerá to
trochu komický samozrejme, ak sa nad tým niekto zamyslí, tak prečo má tu takýto priemer a tu je zúžený. Je to, samozrejme ten materiál je tu plný a tu ten materiál plný nie. No pod tým sa nachádza drážkovanie, keďže to auto jazdí terénom a samozrejme tie šasy sa krúťa, tak sa aj trochu rozťahuje a je tam zásupný modul, ktorý vlastne zabezpečuje to, aby sa ten kardán neohol. Materiálom sa nešetrilo. A to je správne samozrejme, to do terénu sa vždy hodí, toho materiálu nie je nikdy dosť. Až na tie šrouby, že? Tak tu vidíme trochu plýtvanie materiálom. Až zbytočné. Vidíme, že tie šrouby, ktorými sú treba zuchytené tlmiče, sú zbytočne dlhé. Tam by sa dali ušetriť centimetre a centimetre, samozrejme váha a výrobné náklady. Mm-hmm. Ale je to a pri servise si spomínal, že je to tiež trošku problém. Tak, samozrejme, že pod tou matkou ten šroub nezahnie, ale zahnie ako keby v tom závite, ktorý je odokrytý. A keď to človek potom ako keby povoluje po čase, že to jazdí v teréne, tak vie tam byť problém s tým, že to nie je rozobrať samozrejme. A ty vole, ten plech je dobrý. Rozprávame sa akorát o nádrži, že je krytá dvoma plechmi. Čiže naozaj poctivo. Áno, túto nepodcenili, no. Vidno. A ináč, keď sa pozrieš, Peťo, tak vidno, že vlastne všetko je ošuchané, to znamená, že to plní svoju funkciu. Tá nádrž je proste, že dosť čuhá z tých šasí, hej, že je to vyslovene akože najnižší bod na aute, v strede auta, čo vie byť, môže byť problém samozrejme. Spomeniem ešte tento rám, Ford sa chváli, že to je vlastne, že tým sa vie celé auto skloznúť po skale. Je to podľa teba pravdivé tvrdenie? Je to dostatočne silná ochrana na to? No, tak je na dotyk, na poklebe cítiť, že ten materiál je určite hrubý a pevný, je to na to nachystané. Kotviace body, je tu viacero šroubov o priemere 6 mm a plus nejaké ďalšie osmičky, by som to typol podľa hlaviček. Aha. Takže áno, podľa mňa možno sa za toto auto dá aj zdvihnúť v istých bodoch. Dobre, a poďme teda úplne dozadu na zadnú tú tuhú nápravu. Čo hovoríš tuto na konštrukciu, výpad, servisovateľnosť prípadnú? Tak je to klasická tuhá náprava s panhardskou tyčou, je to štvorling, takže výborná artikulácia, respektíve kríženie v teréne, vie to kopírovať pekne terén. Je to ako najznámejšia, najpoužívanejšia tuhá náprava, uchytenie, typ uchytenia tuhej nápravy ako takej. Takže za mňa fajn. Ešte potom je dvojling alebo tzv. Radius armsy, kedy máš spodné rameno a s dvomi uchytnými bodmi, ale potom tým, že tá náprava ako keby kríži v elipse, tak nedokáže to auto na tých radius armsoch alebo na tých radiusových ramenách dobre krížiť samozrejme. Je to obmedzené vlastne len na podajnosti tých samotných silen blokov. Si neviete predstaviť, aká je to radosť s týmto autom jazdiť, keď máte samozrejme dobré pneumatiky a to vydalo také zvuky. OK. A samozrejme dobrý terén. My teraz jazdíme úplne mimo civilizácie. Sú tu nejaké štrkopiesky, nejaké cesty štrkové, blatové cesty. Fakt, že dobré. No a tebe sa ako toto šoferuje? Vybujačil si sa? Vybujačil som sa, aj keď teda na mokré je to vždy také trošku riskantné, takže sme to nejak nepreháňali, ale musím povedať, že takto, keď je ten predný stabilizátor vyvesený, je tá jazda neskutočne komfortná. My tu chodíme cez naozaj takéto hlboké jamy s mlákami a vidíte, že hýbe s nami naozaj veľmi decentne, že nič strašné sa tu s nami nedieje. Je pravda, že nejdem nejak extrémne rýchlo, ale tá artikulácia toho podvozka, ten výves, čo vedia tie tlmiče spraviť, je obrovský. Naozaj tých 259 mm, to je s tým sa dá už pracovať. Ale hlavne tá charakteristika tých tlmičov je, že dokáže utlmiť aj tie malé nerovnosti, aj tie veľké, že stále je to komfortné. A tu je vlastne aj to najväčšie príjemné prekvapenie pre mňa. To je to, čo som nechcel prezradiť, že? Áno, to je to prekvapenie a to je práve ten podvozok. Ty už si teraz najazdil nejaké ostré kilometre v tomto teréne. A to funguje, že jedna báseň. Funguje väčšinou, keď sadneš do offroadu, tak už máš takú pretuchu, že tá jazda po bežných komunikáciách teda nebude nič moc, ale v tomto prípade sa tým naozaj, že kúzelníkom podarilo vyčarovať podvozok, ktorý funguje v takmer akomkoľvek teréne. Či hladky,
alebo rozbitý asfalt, alebo takéto štrkopiesky, to je úplne jedno. No, tuto je obrovská výhoda naozaj najmä v tom, že tie tlmiče sú, majú mekšiu charakteristiku okolo tej pokojovej polohy, áno. To znamená, že tam máš naozaj ten komfort, ale čím ďalej sa blížiš k hranici ich, buď k prepruženiu, alebo úplnej expanzie, tak tam vlastne sú čoraz tuhšie. To znamená, že vlastne to auto nikdy nevyskočí úplne, neroztiahne tie tlmiče tak, aby to buchlo a takisto nikdy nepristane tak, aby vlastne došlo až na dorazy. Sú tam hydraulické dorazy. A ďalšiu vec som zašimol po týchto rozbitých cestách, na to, že ideme v kabriolete, tak, ale reálne ideme, áno. Tak tuto, že nič nevrzga, normálne necíti, že to auto by sa nejak krútilo. No toto je pre mňa ďalšie veľké prekvapenie. Sranda je, že vzadu máme teda tuhú nápravu, ale tu nie je nejako cítiť nejakými brutálnymi otrasmi. No a vpredu sú tie dvojité lichobežníky, ktoré naozaj cítiť, že sú pekne odizolované a ešte keď si človek rozopne tú stabilizačnú tyč, tak to je úplne perfektné. A ešte je tu jedna vec, ktorá súvisí s podvozkom a s nejakým tým rozpájaním, zapájaním, a to je toto tlačidlo, štvrté zľava, kde je taká šipočka, že do strany. Som najprv myslel, že to je drift mod, ale realita je... Je to ako keby si zatiahol ručnú brzdu. A v skutočnosti, keď zatočíš extrémne doprava alebo doľava, tak ti to pribrzdí pravé koleso zadné a ty sa okolo neho ako keby otočíš. Čiže ano. Je to ako tank v podstate. Ano, ale funguje to len samozrejme do nejakej rýchlosti. Áno. Naozaj musím potvrdiť, je tam predpoklad, že musí ten podklad tomu trošku prijať. Ano. Na úplnom blate sa to šmíka vždy. Ale keď tomu trošku ten terén praje, tak naozaj sa s tým autom dá otočiť skoro na mieste. Čiže je to dosť zázračná vec. Dobre, vyskúšajme si teraz, máme tu dosť výkonný motor, že ako to auto ide. Čiže idem 50. Fíha, ale to je... Ale akože... To tlačí. To reálne sme sa rozbehli. Vieme, koľko to váži? Neviem, ale viem zrýchlenie. Je to pod 7 sekúnd na 100, nejaký 6,5 sekundy. To však čo... Golf GTI kedysi mal za 6,9. A to je opäť ďalší taký mýtus možno, čo toto auto búra. Jednak teda zbúralo už svojím podvozkom. Samozrejme športovú charakteristiku nečakajte, ale je to príjemné, komfortné auto. Veľmi, veľmi príjemné. A toto je ďalšia vec, že máme tu len v úvodzovkách 2.7 V6 turbo, ale auto ide veľmi pekne. No. Koní máme koľko? 353 a máme 563 Nm, ale podľa mňa veľa robí aj 10-stupňová automatická prevodovka, ktorá má nasekané tie prevody jeden za druhým, to znamená, že stále si v tej oblasti výkonu. A naozaj akože aj veľmi rýchlo podradila, teda toto bolo masaker, to bolo, že do sekundy som to tam mal a potom počuje, že to robí, že ide. Ale rozbehli sme sa na stovku a musím povedať, že som dosť musel zvýšiť hlas, aby sme sa rozumeli a vyzerá, že predsa len v tej vyššej rýchlosti je to trošku horšie odhlučnené. No a toto je asi najväčšie také mínus, čo ja som zistil počas tých niekoľkých dní. Že toto auto nemá len superlatívy, samozrejme, žiadne nemá len superlatívy. A toto je jedna z asi najslabších stránok, že v tej vyššej rýchlosti, to znamená, že 100+, tak daň za to, že máte taký pojazdný offroad kabriolet, je práve ten hluk. Čo sa neprenáša, sú zvuky od tlmičov a proste od náprav. To sa neprenáša vôbec. Tie pneumatiky už trošku šušťa, ešte máme aj mokro, to tomu nepomáha. No samozrejme potom, keďže už jazdíte v offroade, tak tu máme takýto systém GOAT. V angličtine GOAT alebo GOAT znamená skrátka pre najlepší všetkých čias, greatest of all times, ale v tomto prípade to neznamená to, i keď by si to Ford možno prial. Hey, podľa mňa to je na schvál taká. Áno, ale v realite to znamená... It goes over all kinds of terrain. Alebo také, áno, tak si to preložil veľmi pekne. No a tu máte až 8 jazdných režimov možnosť zvoliť. Teraz som to povedal ako nie slovenský hovoriaci občan, ale v zásade je tu 8 jazdných režimov, ktoré sa vám ukazujú aj na tom prístrojovom paneli. A tam je taká zaujímavá kombinácia, že je tam ešte taký old school tachometer a vedľa neho je digitál. Áno, mne sa to páči, že vlastne to páči? Vľavo máme normálny klasický rýchlomer, ručičkový a potom máme pred sebou veľkú obrazovku. Tie animácie na tej obrazovke sú také trošku smutné, ale odpustíme to Fordu za to, že je taký štýlový. Okay. A druhá vec, ale ktorú musím povedať, je, že veľmi sa mi páči, že tie predvolené režimy naozaj pracujú so všetkým, čo môžeš. Čiže
automaticky odpájajú stabilizátor, aktivujú jednotlivé uzávierky, aktivujú rôzne režimy štvorkolky, redukciu a tak ďalej a tak ďalej. Ale ty si vieš všetko teoreticky vyklikať manuálne. Áno, to je veľmi dobrá vec. No a keď sa už bavíme o tom old school, new school, teda stará nová škola, tak volič automatické prevodovky, ten samozrejme spadá do tej starej školy. A mne to pripadá tým tvárom, no proste je to pre... Schwarzeneggerová ruka. No, ty v tom vidíš ruku, ale je to proste pre tvrdých chlapov, ktorí potrebujú mať ako v ruke takú poriadnu kládu, vieš, a toto je presne ono. Z boku tohto voliča je plus mínus, teda vieš si voliť rýchlosti hore dole, ale obidva sme sa zhodli v tom, že to je veľmi nešťastné umiestnené a že zrovna v tomto aute by sa nám hodilo to mať kde? Pod volantom, ale ja si rozumiem, čo ide. Pod volantom no. To určite máš vo verzii Raptor. Áno, lebo je aj verzia nadupaná, rozšírená. A tuto je to o tom, že toto je podľa mňa skôr to slúži na to, aby si pri zjazde z kopca zvolil stupeň na redukcii. Áno. A vieš, a tam to neradíš často. Tam si zvolíš dvojku alebo trojku, alebo podľa toho, ako potrebuješ brzdiť motorom. Tam to nie je o tom, že teraz budeme takto jazdiť s krvou v očiach a očakávať športové výkony od tohto auta. Čiže tam ja si myslím, že nechali si to pre Raptor, rozumiem tomu. A ja by som prijal tie padla aj tak, ale OK, tak takto sú karty rozdané, tak takto ich máme. No, a máme tu potom ďalšiu otázku v našom kvíze. Prečo sú umiestnené všetky ovládače, ktoré bežne nájdeme vo dverách, tu v strede? No, pretože tie dvere sa dajú dať dole. Tará, takže nie je to len kabriolet, ale je to aj frajerská verzia bez dverí. Mňa by veľmi zaujímalo, ako je to s legálnosťou potom, že môže mi šoférovať bez dverí po ceste? No, do premávky určite nie. Do bežnej premávky. Som to chcel teraz dažde vyskúšať, ale dobre. Takže toto vám musia stačiť, tieto Počúvaj. Obrázky. A tuto sa baviť o tom, že to nie sú dobré materiály. No práve, že sú tu veľmi dobré. Sú tu účelné materiály, ktoré tu chceš mať. Určite by som tu nechcel mať prešívanú kožu a potom riešiť, že to prešívanie zašlo, tá biela nie ide zrazu hnedá a teraz čo stane? Hej, presne tak. Drhnúť zubnou kevkou, nie? Takže naozaj Ford sa snažil o praktický interiér, ktorý plní funkciu a je ľahkého udržiavať a v tomto akože naozaj urobil kus dobrej roboty. Takisto aj tieto madlá, ktoré sú všade po aute. I keď pri natáčaní sme uznali to, že jedno madielko by sa nám hodilo presne tuto na ten ačkový stĺpik, aby som vedel obkročiť ten zabahnený prach, lebo ten naozaj nie je nijako krytý. Ako sa nám zabahnil, Peter? Ja tomu nerozumiem. Ja tiež tomu nerozumiem, ale aby ste si nemysleli, že to je len taká veľká frajerina zablatiť cudzie auto, ktoré máme od importéra, tak s tým je spojená aj jedna veľmi nemilá povinná činnosť. Máš drobáky? Mám. Ešte sme odbočili teraz na chvíľku, čo sa týka tých offroadových schopností, ale sú tu ešte dve také vychytávky, ktoré toto auto má. Jedna je veľmi dobre známa všetkým milovníkom elektrických aut, a to je? One pedal drive, prosím pekne. Som sa zľakol, že nabíjanie baterky. Môžeš si nabíjať baterky. Je to vlastne ovládanie auta jedným pedálom, presne ako autičko v Luna Parku, to znamená, že... Elektromobil. Každopádne... Okay. Nie, každopádne je to zaujímavá funkcia. Treba na to asi špecifický typ terénu. Je to proste presne o tom, že keď uberete plyn, tak to auto úplne zabrzdí a vy vlastne iba plynom určujete, ako rýchlo pôjde. To znamená, ubratý plyn je, že auto stojí a potom, keď chcete ísť 2 km za hodinu, tak stačí ho trošku stlačiť a to auto bude udržiavať tú rýchlosť. A podobná funkcia, ktorá tiež súvisí s jazdou v teréne, je trail control. A to je presne o tom, že to je ako keby tempomat terény, ktorý je veľmi vymakaný a naozaj proste pracuje na tom, aby to auto vedelo ísť 2 km za hodinu ustáleným tempom, či už hore kopcom, dole kopcom, po ťažkom teréne. A je to v podstate veľmi výhodné, pretože sú terény, kde ty nechceš zbytočne prešmikovať kolesami, kde potrebuješ neustále nejakú dobrú trakciu a toto je jeden spôsob, ako ju zabezpečiť. No ale z môjho pohľadu, keď som to používal práve mimo terénu, tak je tu niekoľko vecí, ktoré som si extrémne obľúbil. Hneď tá prvá, keď prichádzaš k autu, tak si povieš, že wow, to je jaký retro dizajn.
Normálne, že no, pekný, jasné. To je fakt chutné auto. Viem si predstaviť, že manželka má Fiat 500, ja mám toto a máme z rovnaké ligy auta. Dobrá je, že? Dobrá je, no je pres, ale akože chápeš, abart. No. Chápem. Druhá vec. To, čo vieme oceniť aj teraz, lebo my to natáčame, keď je okolo 0 stupňov vonku, takže veľmi príjemné počasie, a teda aj s tým dažďom a blatom, tak to je úplne že topka, máte nám čo zavidieť, tak je vyhrievanie. Vyhrievanie má už dneska snáď každé auto na svete, ale vo Ford Bronco sú to také pecky, že za chvíľku, za 3 minúty, keď si to dáš na maximum, sa musíš normálne že postaviť cez sedačky, vypnúť to, dať to na minimum, lebo aj cez zimnú bundu ti to opaluje chrbát. No keď máš prechladnuté kríže, tak verím, že toto auto ti ich vylieči. Presne úplne... tak. To má len počuť, že to ti už horia chlpy. No a ďalšia super vec, a tu už som hovoril pri Forde Transit, alebo Tourneo, totiž to Ford v poslednej dobe umožňuje pripojiť aj externé zariadenia do systému auta. Čo to znamená pri Forde Transit a Tourneo, to si pozrite vo videu, ale čo to znamená tu je, že hore máte takéto, jak v stíhačke, jak v lietadle. Veľmi sexy vec. Áno. To, ja by som to robil, aj keď tam nemám nič pripojené. Naštartujem a proste nech sa cítim, jak tento. Áno, áno. Airwolf. Štartuješ helikoptéru. No a ide vlastne o to, že Ford vám tu pripravil takéto prázdne tlačítka, ktoré si vy viete zapojiť na externé zariadenia. Napríklad naviak, svetla alebo čokoľvek, čo potrebujete mať vonku. A je to perfektná vec. Tým pádom vy nemusíte nič vrtať do tohto interiéru. Vyzerá to dobre, funguje to dobre. Takže za mňa palec hore. Veľmi fandím takýmto aktivitám. A super je, že tie káble sú reálne vyvedené kade-tade po tom aute. Presne tak. Čiže už netreba nič riešiť. Len sa to tam zapojí a funguje to. Tuto to aktivujete a... je to. Tebe sa to veľmi páči, furt potom štukáš. Veľmi sa mi to páči. To si daj normálne ako zvonenie do telefónu. Ako ten zvuk není úplne najkrajší, čo to vyvoláva. Ale ten pocit. Ale zase, akože máme tú strechu odnímateľnú, takže to chápem. Ďalšiu vec, ktorú som zistil a ktorou sa Ford napríklad vôbec nechváli v propagačných materiáloch, a nechápem prečo, sú svetla pod spätnými zrkadlami. Opäť vec, ktorú má už dneska snáď každý, ale tu svietia takým spôsobom, že ty keď zastaneš hocikde aj v teréne a otvoríš tie dvere, ty krásne vidíš okolo celého auta, takže presne vieš, kde šlapeš. A vtip, alebo ten jeden z dôvodov, prečo tomu tak je, že spätné zrkadlo nie je uchytené na dverách, ale priamo na tomto ačkovom stĺpiku, alebo na tom torpéde, akokoľvek to nazveme. Jednoducho ty aj keď dáš preč tie dvere, tak spätné zrkadlo ti samozrejme logicky musíš stále ostávať na aute. Keď som prvýkrát otváral dvere, tak som sa bál, že či to netrafí to zrkadlo, ale majú to vypočítané. Majú to vypočítané. To by bol trošku prúser, ne, pri prvom otvorení, že píď ešte v showroome, by ti to padlo voľo. Tak nie, majú to vychytané a to osvetlenie, to je naozaj, že veľmi príjemná vec. Môžem spomenúť aj takú vec, ktorá sa tu možno bežne nerieši, ale pozícia za volantom. Akože ten volant za prvé má brutálny rozsah nastavenia, fakt akože dobre, veľmi dobre. A naozaj ten výhľad na tú kapotu s tými okami tam, ktoré ti naozaj určujú, viem, kde mám to auto, perfektné, akože veľmi som s tým spokojný. Tam sa potom dostávame len do tej debaty, že keď za to vyvalíš tých 90 000 eur, že ako veľmi si ochotný tomu robiť zle? To je dobrá otázka, že ako ochotný si to presne zobrať do toho terénu, doškrabať si to. No, ja by som asi veľmi nebol, ale keď požaduješ od toho auta, aby bolo pracovným nástrojom, tak ono ním bude. Áno. Ja by som tiež nebol, ale zase nemám 90 000, takže tým takže to je vybavené pre mňa. Týmto uzatvárame túto debatu a ideme na ďalší bod. No ale dnes teda Ford uviedol Bronco, ktoré je dvoj, alebo teda trojdverové, ako to chcete nazvať, a potom štvor, alebo teda päťdverové. Je to s tým, že to krátke sa u nás nepredáva, nie je to škoda trochu? Je, lebo vyzerá brutál a takisto sa u nás predáva len táto výbava, respektíve nepredáva sa u nás práve ten Raptor, ktorý vyzerá, že my god. No my sme dosť vychválili toto auto, ale ešte sa tu dostaneme jednej veci, ktorá teda, o ktorej sa treba určite baviť, tá spotreba. Máme tu ťažké auto, ktoré má cez 2 tony, rozmerovo veľké, máme tu hlavne takéto pneumatiky, ktoré určite pridávajú zo pár litrov na spotrebe. Za ten týždeň, čo ho mám, som sa dokázal dostať pod 15 litrov, nejakých 14,5, keď som chodil naozaj že decentne. Teraz sme trošku potočili, pohrabali sa v bahne, vyskočilo to o mnoho vyššie, ale do tých 15 litrov sa viete zmestiť. Ja schválne nehovorím, že či je to veľa, málo, jednoducho taký je fakt. A
nemyslím si, že toto by mal byť nejaký showstopper, alebo teda prekážka pre potenciálneho kupujúceho, pretože stále sa bavíme o aute tejto kategórie, kde teda tie prednosti sú troška iné. Vieš čo, ale v jednej veci ti budem trošku oponovať a ja rozumiem, že taký je svet a nie je to možno ani tak rozhodnutie Fordu, ale v tomto mať taký 6-valcový dieslik by vôbec nebolo zle. Vezmi si, mal by si ešte vyšší krútiací moment, čo chceš, keď ťaháš lode a podobné veci za sebou, hej. A mal by si nižšiu spotrebu, čo by ani až tak nebol ten determinant, ale skôr ten vyšší dojazd. A vieš, že toto sú autá, ktoré sú kvázi expedičné do veľkej miery. Ano. To znamená, že tam ten dojazd a práve tá, ten pocit, že natankuješ, že máš 1000 km tak dojazd. Tak zahraje pri srdci. Zahraje pri srdci, no, vieš, že tuto vieme, akú máme veľkú nádrž. Nevieme, ale ešte je tam jedno obrovské plus pri tom modernom dízli. Vieš aké? Pri modernom dízli? Uh-huh. Že máš lepších kamarátov v autoservisoch potom. Ja, no to je pravda, áno. Čiže aj toto asi hralo do kariet a uvidíme, či Ford napríklad príde s hybridom, pretože ten hybrid je napríklad v Explorery, kde je ale zase iný motor, tam je 3,5 a uvidíme. Ako všetko záleží samozrejme o to, ako sa tomuto autu bude dariť aj v Európe. Mimochodom, momentálne Ford na celom svete predáva 100 000 kusov Bronka ročne. Akože nie je to, povedzme, že dlhá história, pretože dnes iba beží ten tretí alebo štvrtý rok. Prišlo to v roku 2020. Áno, my sme samozrejme trošku pozadu, oneskorení na našom trhu. Tak som zvedavý, ako sa mu bude dariť práve u nás. Ale akože čísla sú to mega slušné. Čiže pre nás oboch asi veľmi príjemné prekvapenie, aj keď to teda opakujem znova, ale naozaj je tomu tak. No a dúfam, že teda sa nevidíme s tým Bronkom posledný krát a dúfam, že na Slovensku teda zavíta aj tá kratšia verzia, alebo ten Raptor. Ten ma akože celkom rajcuje a rád by som si ho vyskúšal. Tak uvidíme. No a my sa vidíme pri ďalšom novom aute opäť spolu, niekedy v budúcnosti. Teda veľmi skorej budúcnosti, aby som to povedal. Presne tak. Čaute. Čau.